Ahojte, takže prišla mi zase nejaká pošta, ideme si ju otvoriť. Toto je taká menšia vec, ale čo je doma, to sa ráta. Vám to asi niečo vraví. Takže máme tu bronzovú medailu za statočnosť. Der Tapferkeit. Tento pliešok vlastne určuje, že bola druhýkrát udelená. Čiže druhé udelenie. Potom mohol byť ďalší pliešok, to by bolo tretie udelenie. Celku pekný stav. Tu mi tiež hlavne išlo asi o stuhu. Takže dneska taká drobnosť, ale potešila. Ďakujem, ak sa vám video páčilo, dajte like. Ahojte.